Dnes ráno o 10. hodine prezident Slovenskej republiky Ivan Gašparovič so svojou manželkou Silviou Gašparovičovou v bratislavskom Grasalkovičovom paláci prijal zástupcov cirkví a náboženských spoločností registrovaných v Slovenskej republike. Prezident Slovenskej republiky Ivan Gašparovič vo svojom prejave vyzdvihol mimoriadny prínos slovenských príslušníkov kresťanských cirkví k vzniku a formovaniu nášho národa v priebehu dejín. Zásluhy Štefana Mojzesa, Martina Rázusa, Andreja Hlinku pre náš národ hodno pripomenúť, aby sme pochopili zložitosť formovania našej národnej existencie. Prezident Slovenskej republiky Ivan Gašparovič vo svojom príhovore počiarkol historický význam ustanovenia samostatnej cirkevnej provincie. Ako som bol konštatoval vo svojom novoročnom príhovore k občanom, v nemalej miere nám pomohla k voľbe samostatnosti a suverenity na vlastnom území, k ustanoveniu Slovenskej republiky. Je to naša prvá novoveká identifikačná karta vystavená najvyššou morálnou autoritou svetového spoločenstva. V závere svojho príhovoru prezident Slovenskej republiky Ivan Gašparovič poďakoval zhromaždeným zástupcom cirkví a náboženských spoločností za ich záslužnú činnosť celospoločenského významu. Vážení predstavitelia náboženských spoločností cirkví na Slovensku, príjmite prosím dnes pri našom tradičnom stretnutí poďakovanie za vašu službu občanom. Za rímskokatolícku cirkev sa prezidentovi Slovenskej republiky Ivanovi Gašparovičovi poďakoval spišský diecézny biskup a predseda konferencie biskupov Slovenska monsignor František Tondra. Na vás spočíva najvyššia miera zodpovednosti. Preto vám prajeme veľa zdravia a síl, ktoré toto postavenie vyžaduje. A keďže my veríme aj v pomoc, ktorá presahuje ľudské sily, vyprosujeme vám ju v modlitbách. V mene Slovenskej evanjelickej cirkvi pozdravil prezidenta Slovenskej republiky Ivana Gašparoviča generálny biskup evanjelickej cirkvi augsburského vyznania na Slovensku, dôstojný pán Miloš Klátik. Prajem v mene zástupcov cirkví a náboženských spoločností Božou láskou, milosťou, pomocou a jeho ochranou požehnaný rok 2008. Po slávnostných príhovoroch sa prezident Slovenskej republiky Ivan Gašparovič, jeho manželka Silvia Gašparovičová a zástupcovia cirkví a náboženských spoločností odobrali na spoločnú ekumenickú modlitbu v kaplnke prezidentského paláca. Minister obrany Slovenskej republiky František Kašický dnes popoludní v priestoroch Ministerstva obrany Slovenskej republiky ocenil vojenskými medailami, odznakmi a ďakovnými listami 144 príslušníkov ozbrojených síl Slovenskej republiky a civilných zamestnancov rezortu. Odovzdávania ocenení sa zúčastnil aj náčelník generálneho štábu ozbrojených síl Slovenskej republiky generál Ľubomír Bulík. Po odovzdaní vojenských medailí, odznakov a ďakovných listov oceneným vojakom, podôstojníkom, dôstojníkom i civilným zamestnancom rezortu sa minister obrany Slovenskej republiky krátko prihovoril oceneným aj hosťom. Vo svojom prejave poďakoval všetkým oceneným za ich skvelú prácu v roku 2007 a zároveň aj načrtol priority rezortu obrany a ozbrojených síl Slovenskej republiky na rok 2008. Naďalej pokračovať v stabilizácii personálu v rezorte obrany. Ďalej je to otázka modernizácie ozbrojených síl, ďalej dokončenie transformácie vojenského školstva a to štvrtou dobudovanie vojenského výcvikového priestoru Lešť. Minister obrany Slovenskej republiky František Kašický ocenil, že rezort obrany a ozbrojené sily Slovenskej republiky dostali aj v tomto roku pridelené rozpočtové prostriedky v takej výške, v akej o ne žiadal. Zároveň zdôraznil, že jeho rezort aj v minulom roku splnil plán príjmov rezortu do štátneho rozpočtu Slovenskej republiky na 100,8%. Vláda Slovenskej republiky pod vedením jej predsedu doktora Roberta Fica na svojej zajtrajšej 75. schôdzi medzi mnohými inými dôležitými otázkami prerokuje aj návrh na zrušenie úlohy číslo 6 v mesiaci január,
úloh číslo 26 a 28 v mesiaci marec, úlohy číslo 14 v mesiaci apríl, úlohy číslo 39 v mesiaci máj, úlohy číslo 32 v mesiaci september z plánu legislatívnych úloh vlády Slovenskej republiky na rok 2007, schváleného uznesením vlády Slovenskej republiky číslo 10 z 10. januára 2007. O zajtrajšej 75. schôdzi vlády Slovenskej republiky, ktorá začne o 10. hodine v budove úradu vlády Slovenskej republiky, vás už budeme informovať obvyklým spôsobom. Pokiaľ sa tam udeje niečo zaujímavé. V opačnom prípade vás nebudeme o vláde Slovenskej republiky informovať vôbec.